ale mu to nestačilo na dorozumievanie sa v jeho okolí, že v škôlke, keď s tým rozprával, tak sa moc nevedel s tým dorozumieť, že s rovesníkmi, kvôli tomu zatrpkol a stal sa z neho emo-nácek. A potom našťastie našiel taký rýchlo kurz, ktorý rýchlo naučíme, že ako také základné slovička. Ako robí Hitler, ako robí Kotleba, kot, ako robí Tiso, tis, ako robí Tuka, tuk, tuk, poďme spolu, nežerme tuk, radšej si dajme nebeskú pránu, otvoríme bezkú pránu. Hej sa slova, kto poda dýchať pránu. Hej sa slova, kto poda dýchať nebeskú krásnu slovenskú pránu. Maďarskú pránu, zahraničnú nedýchajte. Neprekračujte hraničnú čiaru, keď dýchajte pránu, pretože maďarská prána vám preprogramuje DNA, takéto sa nepatrí do mačky. Preto potom vyrástol trošku viacej a zistil ďalej, že dobre, prána je v pohode. Lenže jeden zo základných pilierov slovenskej ekonomiky sú žlté čiary. Dal som si prvú žltú čiaru, uvidel som slovenskú národnú žiaru nad Kotlebom. Uvidel som slovenskú národnú žiaru nad Mazurkom, tancoval som kapurku trošku Mazurku. Žlté čiary, čo spia nás v slovenskom národe veľký fás. Žlté čiary, čo spia nás, Kotleba mi ukáže so svojím pasom toľko krás. Žlté čiary, čo spia nás, žlté čiary, čo spia nás, žlté čiary, hnedé čiary. Spravy národňa má iba hnedé čiary, lebo žlté sú z Ázie, správny národňa má hnedú čiaru, správny národňa má hnedú čiaru v nás. Hnedú čiaru v nás. A médiá za predané hovoria, že žlté čiary sú kvalitnejšie a biele ešte viac. Iba že my im neveríme, oni taktiež klamali, že človek vyletel na mesiac. Oni klamali takisto, že Židovia ešte neexistujú. A hľa, ja som práve jedného videl, keď som si dal žltú čiaru, Židovia. A ešte si musím trošku do nožteka pridať. Putrujem ho žltou čiarou, hnedou čiarou. Čo zbýva? Čo zbýva? No a po tomto, bohužiaľ, už toto bola iniciácia do dospelosti. Áno, veď to vravím, že už vlastne po tomto už môže si každý cítiaci, národne cítiaci človek povedať, že už áno, už som dosiel ten bod, keď som dospelý, môžem si založiť rodinu, ale musí byť tradičná. Viete, aká je tradičná rodina? Toto je LGBTI prasa, to nie je tradičná rodina. Tradičná rodina prasiat je, keď máte veľkochov, kde je 10 000 prasiat a ich inseminujete. A toto podporujú tradičná rodina. Tradičná rodina, keď ste Boris Kolár, je, keď napíšeš svojej milej vyšu kameča. A tradičná... Veľký problém nastal v tom, že ako je všeobecne známe, bohužiaľ, medzinárodne cítiaci ľudia, medzi nimi je príliš veľa mužov a málo žien. No a teraz, ako tu
túto dilemu vyriešiť, ako... Áno, nie je to sexizmus, pretože... Je to sexizmus, pretože je to tradičná slovenská hodnota. Sexizmus je tradičná hodnota. Takže preto veríme svojmu vodcovi a... Áno, je to aj apel na to, aby dievčence proste prišli medzi národne cítiacich ľudí a dali im to pocítiť poriadne, pretože oni musia to zrašť pokiaľom. No, áno. Naše ženy sú najkrajšie na svete. A ak nie sú najkrajšie na svete, sú najkrajšie aspoň na Slovensku. Naše ženy sú najkrajšie na Slovensku. A ak nie sú najkrajšie na Slovensku, sú najkrajšie aspoň v Banskej Bystrici. A keď nie sú dorici najkrajšie v tej Banskej Bystrici, tak bude nejaká žena Brezná, čo za mnou príde do Brezná. Odišiel Jozefky, čo je to veľká vec, na jeho počesť premenujeme Vysovec. A už potom, jak sa budem skláňať nad Tisom, podľa neho čiernu nad Tisou premenujeme na bielu nad Tisom. Ženy, aj muži, aj deti, od mladých do starca. Všetci svorne, každý Slovák oslavuje 14. marca. To je reálna báseň, ktorú napísal nejaký tanúšik Jozefa Tr. Viete, čo by som... No, to dám na záver prednes poézie, pretože poézia to už je vrcholný prejav kalokagatie. A vy takéto nechápete, pretože ešte sme iba na nejakom... Ešte nie sme úplne v poslednej fáze vyučovania, v takej tej najkultivovanejšej. Ešte sa musíme naučiť nejaké základné ďalšie zručnosti, ktoré nám svet, tento svet po nás vyžaduje. Ach, Pane Bože, povedz mi, aký je zmysel života? Pane Bože, povedz mi, je to moju hlavu zamotá. Celý čas pátram, celý čas hľadám. Och, a vstávam a sadám a neviem, čo to je. Asi mi z toho môj mozoček odumrie. Ja som taký sprostáš, na šťastie prišiel za mnou Eliot Rostáš a už mi povedal, jak to je. Sú to Židia, oni odávajú svet, sú to Židia, už to všetci deti vieme hneď. Sú to Židia, zmysel sveta tohto sú Židia, za všetkým hľadaj Žida, aj za tebou hľadaj Žida, aj za sebou, aj za mnou, aj hore dole hľadaj Žida, v kebabe aj v to falafeli, aj v kari. Hľadaj Žida v princových haluškách, aj hamburgery všade, hľadaj Žida. A české pivo, slovenské pivo, ruská vodka, všade hľadaj Žida. A arabská káva, arabský kôň, aj za tým hľadaj Žida. Aj kotleba, ty som mazurek, za tým hľadaj Žida. Aj za Šorošom hľadaj Žida, ale za Žildom hľadaj Šoroša. Všetci vieme, takže každý národný ak tým pádom vie, že holokaust síce nenastal, ale aj tak bol správny. Dobre. Narad poézia. Poéziu pre slovenských národniarov generuje špeciálna entita počítačová, volá sa umelá inteligencia.
umelá inteligencia je schopná napodobniť mladého nacionalistu s 500-násobnou rýchlosťou, čiže je to jedna z prvých vecí, v ktorých našla umelá inteligencia uplatnenie. Pretože zatiaľ ešte to nie je schopné síce nahradiť napríklad šoféra autobusu. Ale je to už schopné nahradiť napríklad priemerného internetového diskutéra, alebo aj priemerného poeta. Takže teraz si načukáme zo pár písmeniek do počítača a zažijete národné obrodenie. Teraz mi počítač vyhodí národoveckú poéziu a ja vám ju prečítam naživo. On vlastne bude médium medzi týmto, kde si to národné povedomie si v tomto. A ja som iba médium, cez ktoré národ príští von do vás. Ešte iba určitú časť, takú tú nekultivovanú, nedospelú. A čo Miley Cyrus? Áno, Miley Cyrus je ešte pre tých menších, len pre maturáta. My sme dospeli svojprávni Slováci, ktorých ovláda Európska únia, ale sme svojprávni. Manipulujú nami židojaštery, ale aj tak máme svoju svojbytnosť a vieme ju prejaviť. Preto táto pesnička je presne o tom. Skúste v sebe objaviť veľké zviera, čo je vo vás. A je jedno, čo to vaše zviera je, ale ono sa rád zbúri a valašky budú letieť vzduchom a poštkovia sa budú plodiť jeden za druhým a všade budú rovnoramenné kríže na zelenom pozadí a to je vysnívaná utópia. Vysnívaná utópia je, keď pohodujú ľudia za kačmi na hrudi. Snívali, máme to v našom genetickom kóde, pretože starí Slováci, tí sú starší ako dinosauri. Genom starých Slovákov siaha do čias, keď ešte Einstein nevynašiel teóriu relativity. A pán Božko ešte nestvoril túto zemeguľu, pretože aj jeho stvorili Slováci. Vedeli ste, že slovo Allah pochádza zo slova Valach. Aj vám slovo našli Slováci. Pozor, to čo sa povedal teraz. Autorom tejto teórie je Oskar Cengroš, neúspešný kandidát za SNS, ktorý je tiež presvedčený, že má sa byť slovenský. Vše tajné dejiny, presne, je tu niekto, kto sa vyzná. Preto... Dobre. Jo, toto je až moc alternatívne ladenie, akože nadskovia sa označujú za alternatívu, ale keď im pustíš alternatívnu hudbu, oni sa zgrcajú na kusy, chápeš? A my musíme udržiať kultivované slovanské ladenie, ktoré vynašiel boh Kotleba, lebo to není v slovanskom panteóne, ale aj tak my vieme pravdu. Nemôže vydržať alternatívne ladenie. Vtedy, keď skončila moja v ľudstvo viera, mi kamoš povedal, skús byť zviera. Ten osudný deň, keď sa presiahla school.
keď som sám, až ty, keď už zle sa mám, vtedy si povzdychnem, skús byť viera, skús byť viera, skús byť viera, vykám oči po pedál, skús byť viera, skús byť viera, skús byť viera, vykám oči po pedál, skús byť viera. Solo na gitaru, počkaj. Sola, nech, dobre, teraz necháme tomu zvieraču priestor. Zviera vám dám na slovo. Nejaký dobre. Slovenské prasiatka, pekný synov máte. Slovenské prasiatka. Dobre, najlepšie zviera je tuná, lenže toto zviera má svoje špeciálne požiadavky na tuto. Slovenské tradičné mačovstvo. Nebuďte ovce, chovajte ovce. Je to tradičné polnické mačovstvo. Ak chceš šestný byť, sľuby vyplniť. Ak chceš dobrý byť, skús byť zviera. Ak si chceš ctiť svojich predkov, svojich babičky aj svojich šedivých detkov, ak chceš mať väčšinu povedť svojho narodného psíka aj našej starej mačičky, skús byť zviera. Lebo zviera je citlivý tvor a tiež otrápi mor, aj cholera, aj kvapavka, aj syfilis, tvá kvári, ho to kvári, trpí, trpelo za vlády Rakúsko-Uhorska, trpelo za Čechoslovakizmu, trpelo aj za Sovietského zväzu, trpí za Európskej únie, chápete, slovenské národné zviera je predurčené trpieť. Kto netrpí, není Slovak, hej, hej, hej. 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 Áno, áno, vy ste ešte začali skandovať, aby som strhol tam, všetci Slováci by povstali, urobili by revolúciu Roxorom a potom by to bolo konečne, ale ja nechcem byť ten revolucionár, ja to prenechám ľuďom, ktorí sú kompetentnejší ako som ja sám. Je tu niekto z vás revolucionár? Ak nie, tak chodte do mačky a skúste byť všetci jedno veľké kolektívne zvieratko. Túto akciu sponzovali Spojení slniečkári Slovenskej republiky, Bratislavská kaviareň, ktorá je tam o pár schodov vyššie a okrem toho aj Európske hlavné mesto Funguly a Eurofondy. Ďakujeme za výdrž. Petka.